O tomto skoro nikto nehovorí, ale kubanský rum bude možno v budúcnosti takmer nezohnateľný tovar. Nie preto, že by ho zakázali, stojí za tým niečo o mnoho jednoduchšie. Kuba kedysi produkovala 8 miliónov tón cukru ročne. Tento rok to bude iba niekde okolo 160 000 tón, čo predstavuje historické minimum za viac ako 100 rokov. Zo 130 cukrovarov totiž zostalo aktívnych len 6. No a to je ten problém. Keď niet cukru, niet ani melasy. Legislatíva prikazuje, že rum s označením kubánsky musí byť vyrobený iba na Kube a iba z kubánskej cukrovej trstiny. Dovoz melasy zo zahraničia je skrátka zakázaný. Realita je teda taká, že zásoby starého rumu sa míňajú a toho nového pribúda žalostne málo. Ako uvádza kubanský štatistický úrad, len medzi rokmi 2019 a 2024 klesla produkcia rumu o viac ako 70%. Príčin, prečo to tak je bohužiaľ viac než dosť. Od ekonomických sankcií USA cez chátrajúce vybavenie cukrovarov až po nedostatok pracovnej sily. Takže ak máš doma kubanský rum, je dosť možné, že v zbierke držíš kus miznúcej histórie. A ak ho doma nemáš, možno je čas to napraviť, pokým je ešte dostupný. Pošli toto video kamošovi, ktorého by téma kubanského rumu mohla zaujímať, a pre viac takýchto zaujímavostí zo sveta alkoholu mi nezabudni hodiť follow.